Cieľom celoštátnej súťaže Zenit je podpora a vyhľadávanie mladých talentovaných ľudí. Prostredníctvom platformy Zenit si majú možnosť overiť svoje praktické a teoretické zručnosti a skúsenosti. Táto súťaž má postupové kola školské, krajské a celoštátne kolo, ktoré je vlastne vyvrcholením iniciatívy a snaživosti žiakov stredných škôl. V tomto 40. ročníku jubilejnom sa do tejto súťaže zapojilo viac ako 5350 žiakov zo všetkých stredných škôl Slovenska. Súťaž Zenit má kategórie elektronika, ktoré sa skladá z dvoch podkategórií. Sú to mladší a starší žiaci. Ďalej je to kategória programovanie. Toto kategória programovanie sa rozdeľuje na 4 podkategórie. Prvá je podkategória A, druhá je podkategória B. Potom je programovanie grafik a programovanie web developer. A strojárstvo má tiež 4 kategórie. Je to stredné školy, ručné strojné odbrábanie a plus CNC alebo kategória C. Súťaž Zenit je národným finále v rámci európskej súťaže zručností Euroskills. Výhercovia celoštátnej súťaže Zenit majú možnosť postúpiť do medzinárodnej súťaže Euroskills. A to v kategóriách elektronika a programovanie grafik a programovanie web. Euroskills je najväčším podujatím v oblasti odborného vzdelávania v Európe, v rámci ktorej súťažia tí najlepší ľudia z európskych krajín. Prostredníctvom týchto súťaží si môžu nielen overiť svoje zručnosti a talent, ale aj získať mnohé dôležité skúsenosti.